Vítajte pri počúvaní. Dnes vás zoberieme do Bratislavy, do Ružinova. Na miesto, kde stojí budova, ktorú miestni poznajú pod prezývkou Ružový hrad. Roky bola zatvorená, chátrala a mnohí sa jej vyhýbali oblúkom. A teraz sa deje niečo, čo znie skoro ako filmový príbeh. Z bývalej pradiarne vzniká rezidenčný projekt Danubius Lofts. Unikátne lofty v historickej časti a moderné bývanie v nadstavbe. Moje meno je Martin a dnes sa budem rozprávať s architektom Petrom Topinkom zo štúdia Topinka architekti. Peter, vitaj. Ďakujem za pozvanie a zdravím všetkých poslucháčov. Peter, poďme úplne na začiatok. Keď si Ružový hrad videl prvýkrát, aké to bolo? Úprimne, bol to moment, ktorý som nečakal. Vedel som, že sa mnoho príbehov v budove udialo, ale to, čo sme videli, ma naozaj prekvapilo. Budova bola v katastrofálnom stave, mali sme so sebou aj ochranku, vo vnútri boli ľudia bez domova, okná, aj dvere porozbíjané, fasáda bola spálená po požiari. Uvedomil som si, toto je tak silné miesto, schátralé, zabudnuté. A pritom dnes hovoríme o tom, že to bude miesto, ktoré bude naopak priťahovať ľudí. Presne. Na prvý pohľad som si uvedomil potenciál objektu a jeho prekrásnych priestorov, ktoré boli v katastrofálnom stave, no vedel som, že to dokážeme urobiť tak, aby z toho vzniklo niečo fantastické a neopakovateľné. Miesto, ktoré bude chcieť vidieť každý, miesto, kde bude chcieť aspoň na krátky čas bývať každý. Toto je pre mňa na tom príbehu asi najkrajšie. Že to nie je len rekonštrukcia, je to návrat života. Aby sme si to vedeli predstaviť, čo je vlastne Ružový hrad z pohľadu histórie. Je to stavba z roku 1909, pôvodne továreň na nite, neskôr to Bratislavčania poznajú ako závody MDŽ. Typologicky ide o veľké výrobné haly, priemyselnú architektúru a výraznú stopu v histórii Bratislavy. Prezývka Ružový hrad vznikla neskôr, aj kvôli ružovej fasáde, aj kvôli stovkám žien, ktoré tam pracovali. Čiže nie je to len budova, je to kus histórie mesta. Áno, a práve preto sa nedá spraviť len tak. Nie je to objekt, ktorý zrekonštruujete a hotovo. Musí to byť urobené naozaj dôsledne a s citom, lebo nič podobné v Bratislave nenájdete. Je to navyše národná kultúrna pamiatka a momentálne svojho druhu jedna z najväčších, ak nie najväčšia na Slovensku. Do projektu si vstúpil v určitom momente, keď už existoval návrh od iného ateliéru. Ako to bolo? Developer FINEP sa nevedel stotožniť s pôvodným návrhom, nevedeli sa s ním zžiť a ja som nechcel prepisovať prácu kolegov, tak som prišiel s vlastným názorom na to, ako objekt pojať, ako ho spraviť. Vniesol som do návrhu novú filozofiu, nové prvky a nové myšlienky. A ten koncept je dnes jasný. Lofty v historickej časti a nadstavba na streche. Áno, tento koncept v pôvodnom návrhu taktiež bol, avšak bol pojatý inak. Pôvodné továrenské priestory sa premenia na atraktívne luxusné lofty, ktoré si zachovajú industriálny charakter. A na streche vyrastie moderná dvojpodlažná nadstavba s bytmi. Keď je budova pamiatkovo chránená, všetko je komplikovanejšie. Čo bolo najťažšie? Najťažšie bolo, že sa nehrá len na funkčnosť či architektonickú krásu. Hrá sa aj o to, čo smiete a nesmiete. Ide o objekt, ktorý si zaslúži citlivý prístup, či už ide o rešpektovanie pamiatkového úradu alebo nie. Dlhé rokovania, presviečanie, kompromisy, ale myslím a verím, že sa podaril ohromný konštruktívny konsenzus a kompromis a všetky odborné strany budú spokojné s výsledkom. Museli sme obhájiť úplne všetko, od schodiska až po sklenené zábradlia alebo úpravu átria, detaily, koncepcie, konštrukčné riešenia, priestorové súvislosti. Čiže žiadne nakreslím, postavím. To vôbec nie. Nie je to stavba, ktorú si nakreslíte a jednoducho postavíte. O každý detail sme museli bojovať. Toto moje nadšenie vycítil aj developer a začal veriť v to, že to bude niečo výnimočné, ale zároveň sme vedeli, že keď to neurobíme poriadne, život sa dovnútra nikdy nevráti. To je podľa mňa silná veta. Že architektúra nie je len o dome, ale o tom, či sa doň ľudia budú chcieť vrátiť. To je pre architektúru to najdôležitejšie. Ľudia sa musia chcieť vrátiť do domu, musia v ňom chcieť tráviť čas, bez toho neexistuje dobrá architektúra. A to je jedno, či ide o rodinný dom, shopping centrum, divadlo alebo výrobný závod. Poďme k tomu, čo je pre Danubius Lofts asi najikonickejšie. Atrium, vnútorná galéria. Ako vznikla tá myšlienka?
V prvých návrhoch to bolo obyčajné atrium s pavlačami, byty dokola, chodby, nič výnimočné a ja som si povedal, že to tak nemôže zostať. To nemá byť ďalší pavlačový dom, musí to byť dom s vnútornou galériou. A ty si to prirovnával k európskym pasážam. Áno, keď poznáte napríklad Miláno, galérie, kde máte pokoj, prirodzené svetlo, priestor, tak som chcel, aby sa niečo podobné prenieslo sem. Naše atrium je síce iné, menšie a tmavšie, ale snažil som sa v návrhu upraviť jeho priestorové proporcie a dostať do čo najviac prirodzeného svetla. A atrium je podľa mňa najdôležitejší prvok celého projektu. Je to také vnútorné srdce urbanistického riešenia celej zóny a nielen našej stavby. A čo má človek cítiť, keď do toho priestoru vstúpi? Že to nie je bežný bytový dom, že to je veľkorysé, je to foyer, vstupná hala, taká malá katedrála bývania s inou neobyčajnou filozofiou. Nie schránky a výťah s chodbami, ale priestor, ktorý vás obíme a privíta. A tu prichádza aj jeden detail, ktorý sa často spomína. Sklenené zábradlia. Áno, to bol jeden z tých bojov. Sklo je dôležité, lebo keď dáte klasické zábradlie, začne to vizuálne rušiť a priestor stratí vzdušnosť. Sklo nechá vyniknúť svetlo aj šírku átria. Pomôže opticky rozšíriť proporciu priestoru a zároveň pôsobí ušľachtilo. Teraz sa presuňme hore, na strechu. Nadstavba je moderná, ale zároveň má byť pokorná voči historickej budove. Ako ste to docielili? Nadstavbu sme navrhli tak, aby nenarušila siluetu historickej budovy. Je tmavšia, z jedného materiálu, s maximálnym rešpektom k pamiatke a doslova v šere a večer ju zvonku prakticky neuvidíte. Nie je dominantná, nesvieti na streche. Z ulice bude dominantná hlavne historická časť. To je strašne pekná predstava, že nové tam je, ale nekričí. Presne. Je moderná, minimalistická, ustúpená, staré s novým tu vytvára symbiózu. To nové je voči historickej časti pokorné. Ľudia často počujú slovo loft a nevedia si to predstaviť. Pre koho je tento typ bývania? Lofty budú výhradne v historickej časti budovy a ich atraktivita je v otvorenosti. Je to bývanie pre ľudí, ktorí majú odvážny názor na bývanie. Ktorí si kúpia nehnuteľnosť práve preto, že je iná, pretože poskytuje inú kvalitu v bývaní, inú filozofiu bývania. Nie je to pre každého a ani nemá byť. A naopak nadstavba ponúkne viac klasické byty? Áno, v nadstavbe vzniknú byty vhodné aj pre rodiny. Ale stále to bude architektonicky silné. Veľkorysé priestory, výšková otvorenosť, dvojpodlažné riešenia. Peter, keby si mal na záver povedať jednu vetu, prečo je Danubius Lofts výnimočný? Lebo to nie je len oprava starého. Je to návrat života do miesta, ktoré stratilo svoju dušu a teraz ju prinavrátime a oživíme miesto, ktoré bolo tržňom v oku, miesto, ktorému sa radšej ľudia vyhýbali. História, ktorá bude v tomto novom dome na vás dýchať, bude práve tou nenahraditeľnou ingredienciou. Danubius Lofts je príbeh o tom, že architektúra môže byť citlivá, moderná a zároveň rešpektujúca históriu. Ak vás projekt zaujal, pozrite si ho aj s celou ponukou bytov na webovej stránke danubius-lovs.esk. Ďakujem, že ste počúvali. Majte sa krásne.